Planéta Merkúr. Svet, kde je Slnko také obrovské, že zaberá takmer celú oblohu. Svet, kde sa skaly cez deň tavia v neznesiteľnej vyhni, zatiaľ čo v noci klesá teplota do mrazivej prázdnoty hlbokého vesmíru. Vitajte na prvej zastávke našej slnečnej sústavy, ktorá sa pohybuje na samotnej hranici zničenia. Hoci je len o niečo väčší ako náš mesiac a bičovaný neustálým slnečným vetrom, tento železný bežec odmieta zaniknúť. Je to planéta paradoxov. Hoci leží najbližšie k slnečnému peklu, v jeho hlbokých kráteroch, kam nikdy nedopadne ani ľud svetla, zrejme drieme večný ľad. Ako dokáže tento malý, zjazvený svet prežiť v tesnej blízkosti našej hviezdy a aké tajomstvá ukrýva pod svojím kovovým povrchom?